Ahoj, som Lukáš z MyBattle. Ďakujeme veľmi pekne za vašu objednávku. Teší nás, že ste sa rozhodli pre svoje zdravie a aj životné prostredie niečo aktívne spraviť. Preto sme pre vás natočili toto video, v ktorom vám poradíme, koľko vody by ste mali počas dňa vypiť a na záver videa vám dáme ešte pár skvelých tipov. V prvom rade je potrebné uvedomiť si, že každý z nás je rozdielny a tým pádom neexistuje jedna univerzálna odpoveď, koľko litrov vody je počas dňa správne vypiť. Preto sa vám pokúsime vysvetliť, ako si jednoducho a presne vypočítate, či váš pitný režim je alebo nie je dostatočný. Ak vezmeme do úvahy, že nie ste vrcholový športovec alebo nemáte zdravotné problémy, kvôli ktorým musíte dodržiavať špeciálne diety, tak pre výpočet pitného režimu počas teplých letných mesiacov vynásobíte vašu hmotnosť číslom 40 a dostanete údaj v mililitroch, koľko vody by ste mali počas dňa vypiť. V zime si zasa pitný režim vypočítate vynásobením vašej hmotnosti číslom 35. Ak trpíte nadváhou, tak si k vášmu výsledku pridátajte za každých 10 kg nadváhy 200 ml vody. V deň, keď máte športovú aktivitu, vypite o pol litra tekutín viac. A ešte dôležitá vec, na ktorú nezabúdajte. Stratené tekutiny doplňajte postupne. Nie je dobre vypiť viac ako pol litra za hodinu. Pite vždy pred jedlom, nie počas alebo po jedle. Tekutiny pite počas dňa priebežne. 2/3 z celkového objemu sa snažte vypiť do 15. hodiny. Sledujte nás aj na Instagrame či Facebooku, kde nájdete viac podobných tipov a zaujímavostí. Ďakujeme.